Aktuálne sa nachádzame z Las Vegas, pred kamerou mám Roberta Spejchala. Pripomeniem, Robert Spejchal je šéfom organizačného tímu, ktorý zorganizuje v Prahe veľkú súťaž EULS Prague Pro. Zorganizovali v tomto roku už aj amatérskú olympiu. Roberte, mám takú otázku. Ako stojíte s prípravou EULS Pro? No všechno je pripravené, ale musíte prijať. Ja bohužiaľ neprídem z toho dôvodu, že ja budem v Mexiku, som sa na to sťažoval. Skús nám povedať v krátkosti, kto z tých významných súťažiacich príde do Prahy a kto nastúpi na súťažné pódium. Takže se nacházíme na Olympii, 50. výroční, tak letos na EULS Prague Pro budou úplně všichni, co jsou na Olympii. Počul jsem, že přijde i Phil Heath, ale Phil Heath bude mít len seminár, alebo bude soutěžit? Přijde i Phil Heath, já bych víc nekomentoval. OK, vím, že přijde i Kai Greene, a Kai Greene bude soutěžit, alebo bude mít len seminár? Já si myslím, že bude soutěžit určitě. Tak to sa teším. Komu ty osobně fandíš viac, Heathovi alebo Greenovi? To se dá těžko říct, ale co je potřeba říct, dneska kupujte lístky, protože VIP bude asi zítra vyprodáno úplně. Počúvaj, počul som, že údajne Evl sa angažoval aj pri Olympia víkende v Las Vegas. Pochvál sa, čo ste tu robili? Tak kompletní grafika, vlastně video, sestřihy, různé ty znělky a tak dále se připravovaly v Praze a v Plzni. Vedľa teba stojí Vlaďka Krásová. V akej forme je Vlaďka, prezrať? Já myslím, že úžasný, uvidíte. Musíš tam točit kameru, ale... Vlaďka, ahoj. Tak v krátkosti nám približ svoje pocity pred súťažou, ktorá ťa čaká, ak sa nemýlim, v piatok. Ja som hrozne moc ráda, nesmírne si toho vážim, že som dokázala si vybojovať a už po druhý stojím, budu stát na stage Olympie a už i více si toho vážim, protože to je 50. výročí a zrovna ja som tady, takže sa maximálne teším a budu si užívať až do posledných chvíľ. Ja viem, že tí Európani a Európanky, keď súťažia v Amerike, nemajú to ľahké, ale poďme hovoriť o ambíciách. Máš nejaké ambície aj prezrať? Tak ambície sú, ale jak už som říkala, ja si vážim toho, že som tady vôbec, pretože viem, že to je hrozne moc ťažké sa sem dostať. A co sa má stáť, to sa stane. Takže uvidíme zítra. Čo sa týka v tvojej prípravy, urobila si nejaké radikálne zmeny, alebo si sa pripravila podľa osvedčeného plánu? A změny tam byly, co se týče tréninku, trošku změna a tréninku byla, co se týče jídla, tak také byly změny, takže změny byly a uvidíme, jestli v pozitivním slova smyslu. No, my budeme určitě dole pod pódium, budeme tě povzbuzovat. Děkujeme pěkně za rozhovor, držím prostě, nech se dáry, no a vidíme se zajtra a v sobotu. Taky děkuji, mějte se. Ahoj.